jedeme na Via Pontaccio a smer k tomu parku, k tomu hradu a k tomu parku. A takže proste ešte toho vidíme dosť. A cestou by sme fakt mohli sa zastať ešte, kde sa napiť. Ešte spíšme sa, no, niekde, no, Barbara. Alebo tam hneď tu. Tak si ideme, tuto je nejako veľa tých ľudí. No, jo, mohli bychom. Čo? Či chceš niekde inde? Jo, to je pekná tá uličko. A tam to tiež, aha. No. Celkom pekná. No, tak a kde si ideme sadnúť? Čakaj. Aby ti neprišlo po nohe. Alebo ešte ďalej niekde, čo? Tak môžeme ísť ešte ďalej. Ešte môžeme dať, čo nájdeme krajšieho.
ešte rovno? Tak, ideme takto rovno proste. Bicykla toto? Vyšiel tady. A tu je metro aj, aha. No, práve, ale my ideme musíme k tomu parku. Hej. Kde? Rovno? Lebo máme zelenú. Takhle sem přejí. Tady to? Teraz už nie, už je červená. Na druhou stranu a tam? No tam, ano. Jdeme? Ale já chci k tomu hradu nejprve, takže... Já bych sami šla, ale... Nevím, radšej ne. Hasiči, a ideme, počkaj, ale jdu hasiči.
Inaká kde? A tam, keď uvidíme nejakú pečku, tak sa vsadíme. Lebo nejaký bar, alebo... Jé, toto fúka. Musíš ísť metra asi. Jaj. No, asi. Ideme to z Fór ze Skokastel, to je už ono. Wow. Čo to je? Z Fór ze Skokastel a tady začína ten park vlastne. Koľko, to vyzerá hezky, ukáž to. Sice červená, ale nevadí. Je tam svoje platný vstup. Si myslím. Čeko? Mhm. Ostrava. No. Prag. But originally from Slovakia. Marek Hamšík. Hm? Marek Hamšík. Yes. Eskriňa. Eskriňa. I don't know. It's a player football. Aha. I don't know them so much. Thanks. Cheers. Tak čo? This? How much? Anything you have. Aha, 1 euro. Chytíš mi to prosím ťa na chvíľu takto? Drž mi to. Dobre.
And is it paying entry or not? It's for free? It's for free. Thank you. Thank you so much. Už to bude, už to bude. Díky moc. Tak to sa to robí. Ojebí. No veď to. Aj tebe akože. Je to riem zadarmo. Jaj. No, veď tak sa to robí asi. Chceš to obísť takto? Ale jo, tak tam ideme tam podľa. Inak ide? Je tamto? Mhm. Každej somarine ťa nachytajú, čo? Alebo som sa nechala nachytať. Čože? Že som sa nechala nachytať. Možno. It's very beautiful castle.